Voza Boyzagrill sa, vítajte pri dnešnom videu, čož teda dúfam, že sa dá nazvať video. Mal som v pláne vydať Fortnite tematiku, pretože to je to, čo ma baví a mal som v pláne vydať ďalšie Fortnite video, ale je tu niečo, čo je pre mňa oveľa dôležitejšie, aby ste vedeli a niečo, čo ma zaujíma oveľa viac ako nejaké klasické Fortnite video a to je moje súkromie. Čiže aby ste, aby ste pochopili tak nejak, čo sa v poslednej dobe deje, aby som vás uviedol do dejú a vysvetlil vám what's go. Takže v sobotu, to bolo tuším 12.9., dneska je pondelok, keď to natáčam, tak som išiel nakúpiť v Tesku. Nič vážneho, išiel som dokúpiť nejaké vody, nejakú zeleninu a podobne. No a keď som vychádzal, bavil som sa so svojou priateľkou o videu, ktoré natočím, vieš, že musím natočiť to a to a počuli ma nejaké deti. Nič vážneho rozumieš ma. Počuli ma nejaké deti hovoriť o videu. No ale nejak som tomu nevenoval pozornosť. Išli sme domov, brali sme si, že to zrovna vezmeme peši, že by sa zýšiel nejaký ten pohyb pre človeka ako ja. Sme si to vzali peši. Nejak asi meter pred, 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 vchodom, keď som zrovna išiel otvoriť dvere, som počul, jak vykríkajú: takže tu býva, tu, tu je on. A tu mi ešte nedošlo, že ma celú cestu sledujú. Oni ma sledovali, a banda detí, povedzme okolo troch, štyroch ma sledovala od Teska až domov. Čož je, povedzme si, seriózne 10-15 minút chodze. Nie, možno, možno okolo 15 minút. No a Uh, ja som tomu nevenoval pozornosť, ok, vykrikovali halien, hej, a potom išli preč. No a bral som si, ok, asi, asi vieš nejaké, proste rozumiem ma deti, hej, sa nudia, hej, dobré vedia, kde bývam, čo už, hej, plno ľudí vie, kde bývam, hej, už som to párkrát líkolo oh, líkol umilom, keď som ukazoval balíček a podobne, ale stáva sa, ok, stáva sa. Na druhý deň bolo okolo 9, hovoríme v nedeľu, bolo okolo 9 rána. Čo sa stalo, bolo to, že počujem z okna vreskot. Halien, vidi von, poď sem, halien. A počujem kamene hádzajúce do okna. Kamene. Legit. Kamene, ktoré mi hádzali do okna. A to už som si vravel, že a to už je dosť. O 9.00 Budiť ľudí, rozumieš ma, v nedeľu. Obzvlášť môj oco spí, pretože on pracuje aj v sobotu a v nedeľu je vlastne jeho možnosť sa vyspať a zobudili aj jeho, pozráši, čo sa deje. A zobrali, počúvaj ma, a, a hádzali kamene. Zoberiem, nasral som sa, obúl, vyletel som von a kričal na nich, že, že poď sem, že čo robíš? No a, no a zutekali, vieš, s tým, že sa smiali a takto, tak, vieš, som to nejako nebral vážne, okej. Okay? bral som to tak, že, že stáva sa, že snáď už dajú pokoj. Bolo ich tam, nie tri, traja, ale boli nejak 6 7, hej, ich počet sa zdvojnásobil. No a ďalej som sa venoval svojim záležitostiam, hej. Išiel som si ľahnúť, stal som, stal som, hej, o koľko, o 11, 12. Uh, a otco mi hovorí, "Prestaň si, čo sa dialo. No ja sa pýtam, že čo. No on vravol, že deti chodili Zastavovali ľudí, ktorí vychádzali z bytovky a pýtali sa ich, že sú to moja rodina a nemajú na mňa telefónne číslo, či na, ni či na mňa nemajú. Na nešťastie nikto z bytovky nemal na mňa telefónne číslo, keďže ja nie ja som v nejakom extra styku s tam s nikým, takže na mňa nemal nikto číslo, a nedal im ho, ale pýtali si na mňa telefónne číslo, nech mi môžu volať. Čož sa chvála Bohu nestalo. Uh, to by si si povedal, no to už, je, to už je ako extrém. Nie, ten extrém ešte len príde. Čo robili deti, bolo to, že zobrali a išli do vchodu, povedali, že letáky a vybuchávali na dvere. Legit, išli do vchodu a buchali ľuďom na dvere. Oni nevedeli, na ktorom bývam a buchali na každý jeden, na každé jedné dvere a pýtali sa, či tam nebývam. OK, to už si povieš, že to už sú asi extrém, hej, že proste deti sú pridrbané a čo sa stalo, bolo to, že ja som streamoval bolo okolo, neviem, povedzme 4, 4 hodiny no a uh, deti znova začali vrieskať a hádzať kamene do okna behom toho, čo som vysielal uh, pustím vám se menší klip tak a tu môžeš vidieť záznam uh, kde deti už, už som fakt strácal trpezlivosť a je na mne vidieť, že už mám nervy pretože v kuse kričali a hádzali kamene počas toho, čo streamujem zasa je divo. Upozorňujem, že ak vyjdem von, tak si ma nepraj. A to som ich varoval, že vieš, slušnosti, že nech dajú pokoj a idú preč. Pretože to bolo to, o čo mi išlo. Vieš, mal som trpezlivosti dosť a toto bola jedna z tých vecí, kde už som ich chcel fakt upozorniť. Tu už ale som stratil trpezlivosť a išiel som von, pretože už ma fakt sralo, že aj cesto, vieš, že tak vidí von, ty tlstá svinia a začali mi nadávať, vieš, a už som si a dosť, a že idem vonku. Dal som si dole hodinky, položil som, a uh, položil som sluchadla a išiel som vonku. Čo sa vlastne dialo ďalej, čo nevedia ani tí, ktorí boli na streame, bolo to, že sa mi podarilo jedného chytiť, ale to bol zrovna človek, ktorý na ňom bolo vidieť, že s tým ja mám nič spoločného. Bol zrovna milý chalan a bol tam na kolobežke a on vral, že on nie je s tou partiou tých, čo vystrajajú, že on sa len došiel pozrieť, že čo sa deje. No a... Uh, ja som mu vravil, nech im odkáže, že keď toto bude ďalej pokračovať, že si ich fakt pochytám. Že, že, to, nie je, že to, nie, je normálne správanie a že by, sa, že by sa, takto nikto správať nemal. No, on vraval, že to odkáže. Tak som vraval, že OK, že v pohode, že už je to vyriešené. Do konca streamu som už o nich nepočul. Bolo okolo 6.00, a čo znamená okolo 18.00, Či aj to je možno dôvod, kvôli čomu už o nich počuť nebolo. Na druhý deň, bavíme sa teraz o pondelku, to je dneska, kedy to video točím, som išiel niečo vybaviť na poštu, bolo okolo, bolo okolo 40. Išiel som nakúpiť, išli sme domov, vychádzam z taxíku, vezmem fľašky a počujem kričať, dobre, topánky, ale je nás. Ježiš, dúfam, že to nie sú zase tie deti. Išli sme do vchodu, potreboval som niečo riešiť, takže Riešime zase veci, rozumieš, mám, robím si svoje a dojdú deti, partie asi 15, 15-20 detí, ktorí zobrali, vrieskali, začali znova házať kamene, tentokrát už to ťahali do extrému, kde sa šplhali do okna a mám pre vás zábery, pretože aby to nebolo len pláné hovorenie a moje story, mám pre vás aj zábery z toho, ako to robili, čiže poďme sa na to pozrieť. No a tu vidíš uh, video z toho, ako to teda dopadlo. Toto, čo počuješ, sú, sú údery kameňa o moje okno. Toto, čo počuješ. Teraz jeden z nich začal šplhať na okno. Takže ako v praxi asi chápeš, odcov voco go, proste. Je tam toho viac. Ja pošlem editorovi všetky tie videá a vyberiem vám také tie zábery, pretože to bolo točené, vieš, naraz. Čiže je tam toho dosť. Je to asi fakt povedzme 20 minút záberu. Čo sa dialo ďalej, bolo to, že som teda bol nutený zavolať policiu, pretože už ma štvalo proste to správanie a dokonca, keď už došlo k rozbíjaniu okien, tak už som si vraval, že už je dosť. Keďže nehádzali do okna kamene len mňa, ale aj susedom, obťažovali susedov, ja tu mám domov dôchodcov, čiže tu starí ľudia, ktorí, ktorí nikoho, vieš, no ako aby som ti vysvetlil, ako to funguje domov dôchodcov, keď väčšinou tí ľudia nikoho nemajú, tak chodia proste do domov dôchodcov, aby si mali s kým pokecať, sú to proste ľudia, 80 roční ľudia, niektorí sú dokonca starší, no a ja si že toto im dojde házať kamene do okna, zároveň tak zobrali šparadlo, ktoré mi zapichli do zvončeka, čiže sme museli odpojiť zvonček, čiže teraz nebudem počuť, keď mi dojde balík alebo podobne. No a zavolal som policiu, že som si vraval, že to už je dosť a došla hliadka, samozrejme to šla a nikto tu už nebol, pretože chalani kričali, ide, on zavolal policiu, ide policia, no a už tu nikto neostal. No ale s hliadkou sme spísali záznam, spísali sme, že čo sa stalo a vraveli, že sa budú posiať ľudí častejšie, nech to kontrolujú a že keď niekoho z nich chytia, vieš, tak bude mať proste z toho problémy. Ale ja len chcem upozorniť aj do budúcná ľudí, aby niečo také nerobili, pretože toto nie je zrovna cesta, rozumieš ma, ako si získať niekoho pozornosť alebo ako, rozumieš ma, si niekoho nakloníš na svoju stranu. Nepoviem, keby ma niekto zastavil, vieš, na ulici a chce po mne fotku kľudne alebo, alebo podpís, ale toto už ťahajú do extrému. Už teraz, keď sa niečo stane v tej bytovke, v tejto, tak je to na mňa. Že som samozrejme ten youtuber, čiže všetko je vždy na mňa. No ale teraz, keď vlastne tí, títo deti terorizujú celú bytovku, tak samozrejme ku mne tu chodia klopať, že im tu spia deti a, a, a títo tu im kamene do okna, lebo oni si myslia, vieš, bytovke, že to ja ich tu posielam, že ja ich tu chcem dobrovoľne, že to ja som ich sem zavolal, čiže všetko je na mňa a mne sa susedia vyhrážajú, takže ako zbytočne mám potom ja z toho problémy. Čiže to je informačka a plus otázka, čo by som podľa teba mal v tomto prípade robiť. Čiže čakám, čakám na tvoje odpovede. Týmto chcem varovať tých chánov, ktorí to, keď to pozerajú, ktorí tieto debility robia, že nedopadneš dobre, keď to takto budeš robiť. Pretože či už, či už to riešiť s policiou, sociálkou alebo podobne, som schopný pretože má to serie, toto nie je správanie, ako by sa mali ľudia správať. A dúfam, že sa to nebude opakovať. Takže to bolo všetko, čo som chcel povedať. Ďalšie videá už budú normálne a budú s normálnou tematikou. Čiže dúfam, že, že si pochopil. A že, že ťa aspoň zaujalo to, o čom som hovoril. Ďakujem, že si to video dopozrel až sem a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom. Ahoj.